Čaute chalani, takže idem rozlosovať tie týmy, aj keď jedna platba ešte chýba, ale verím, že dorazí. Takže napíšem. Idem losovať zostávajúce týmy. Takže do randomu som si dal nás 15 pozícií obsadených. A idem ich teraz na 3-krát rozlosovať. Takže 1, 2, 3. Takže je to na 3-krát. No a teraz v tomto poradí budem pridelovať voľné týmy. Takže si tady vstúpim. Dám si edit. A ideme podľa tohto. Takže Marek dostáva prvý voľný tým, čiže Anaheim. Arizonu dostáva Jirka Dvořák a on bude rád. Tomu vyšlo. Myslím, že ich zbiera. Buffalo. Kto dostane Buffalo? Igor Švec. No, mňa to minulo jedno. Škoda, no. Tak Igor má šťastie. Calgary dostávam ja. Ach jo. No tak, ale tak snad tam bude. Snad tam bude Johnny Goodrow. Jarda dostáva Carolinu. Columbus dostáva Kentan. Dallas ide Štefanovi. Minnesota Danimu. Nashville Igorovi. New Jersey Jirkovi. Islanders Kubovi. Tady. Otava. Mně. Toronto. Danimu. Vancouver. Gisáčikovi, vlastne Gisáčik má obidve posledné pozície, takže má Vancouver aj Winnipeg. Bože, jak to tam máš napísané? JHK. Takže páni, tady to máte a videjko za chvíľku uploadnem. Teším sa na break. Už aby to bolo.